Aký tu mal dnes, môžeš, spomínky zo svojej škole, lebo ako sa cítil? Bolo to zaujímavé sedieť opäť v školskej lavici. Troška som mal aj trému možno jak v škole. Jak sme tam písali písmenka, nevedel som, či dotiahnuť a jak som tam došiel do triedy, som začal stresovať, že nemám ceruzku alebo pero. Ale chvála Bohu, tá učiteľka rozhala, takže to bolo fajn. Z toho celého dňa v škole, aký máš pocit? Veľmi príjemný, ten pocit v tých školských hlaviciach bol pekný. Potom bolo zaujímavé program tých detí, ktoré vystupovali a tancovali, to bolo zábavné. A také emócie tých bývalých žiakov, ktorí tu boli, ktorí mali cedulky s menom a v akých rokoch sem chodili a spomínali na nejaké svoje staré časy. To bolo fakt, že pekné. A tá škola je fakt, že nádherná. Krásna historická budova, takže príjemný pocit.